Dobrý deň. Dneska budeme robiť s kúzelným práškom, teda pieskom. A to preto, lebo vytváram veci a robím mágiu, tak vám poviem, čo všetko táto zázračná kúzelná vec môže urobiť. Takže, máme tu formičky vnútri, keď si to kúpime. Rybu, inú rybu, kraba, mušlu, delfína a korytnačku. Vidíte, jak sa trblieta? No asi ne. Ale trblieta sa tá vec. Je to obyčajné farby, ale sú rôznej farby, ako je zelená, modrá a iné farby. Tak preto idem teraz robiť. Ja to vždy takto vysypávam. No, máme to vonku. Takže to je tá plastelína. Keď to rozoberete, vnútri je niečo také ako taký prášok. Preto si mýlim prášok s pieskom. Pretože to je také, že sa to všetko sype. Ale odporúčam. Toto je strašne dobrá vec. Trhajte, rozmotávajte, robte z toho veci, to je úžasná vec. A preto to odporúčujem. Zoberme si napríklad takúto polovicu toho tu, dajme to preč, rozmačkajme to, poriadne, rozmačkajme, tak, a dajme napríklad mušlu. Dáme ju sem. Tak, a uvidíte, jak to krásne ide. Tak, zatočiť. Dobre. Teraz treba iba takto chodiť to, aby to vyšlo. Aby to vyšlo von. A je to vonku. Mušla je na svete. Krásna mušla. Samozrejme, je to pre deti od 4 rokov. Nevhodné pre deti do 4 rokov. Keďže to nemá žiadne toxické látky, tak nemôžeme si to dávať do pusy. Je to zmývateľné vodou, nič sa tomu nestane, keď dáme do vody. Len sa to rozpadne. Viete. A teraz robím napríklad delfína. Tento je krásny. Ten sa mi páči, keď robím s formičkou. Tak skúsime delfína. Či sa nám podarí. Viete, ne všetko sa mi už podarilo v tomto živote. No tak skúsime. Odporúčam tu tento piesok. Nie je to obyčajný piesok, tak to si nemyslíte. Nie je to fejkové, je to dobré. Musím to tiež hodiť, ja to tak robím, aby to vyšlo. Áno, je. Delfín je na svete. Krásny delfín, tu má také fólie. Áno, to je ono. To je ono. Páči sa mi. A je to aj pohyblivý piesok. Držíte a ono sa to samé ohýba, vidíte? A už sa to láme. Dajme to radšej sem. Dobre, rybu už, no už ne, stačí. Napríklad z toho sa dá veľmi veľa vecí robiť. Snehuliak, všetko. Proste všetko. Ale po jednom dni, alebo keď to tam necháte minimálne 2 hodiny, sa to bude rozpadávať. Tak radšej nečakajte a robte. Robte, čo sa dá. No, odporúčujem. Áno, ešte toto. Krab je najlepší. A ukážem, ne? Čo budem to čakať? Nečakať, ale robiť. To sa môže aj vysušiť, takže nečakať, robiť. Dobre? Tak. Treba to poriadne rozmačkať. Rozmačkané. Dobre. Dajme toho kraba. Takto. Pritlačiť. To je ono. Všetky tie zbytky okolo musíme dať preč, aby to bolo pekné a nie také škaredé.
Dobre. Tak. Vybrať to. Dobre. Krabia na svete. Môžete mu dodať hocico, fúzy, alebo čo ja viem čo. No fúzy. Urobíme mu fúzy. Krab má fúzy. Starý krab. Už mu aj krepedo vypadlo, no dobre. Tak toto bol kúzelný piesok. Keby ste nevedeli, jak vyzerá obal, nech sa páči. Netoxický, vodou umývateľný, hygienicky nezávadný. To je veľmi dobré, mne sa to páči. Tak už sme si všetko ukázali, dovidenia. Čakám vás na druhom diele. Tak, dovidenia. Dobre to bolo. Verím. Čaute. Dúfam, že ste sa niečo poučili. Nový.